18 mužov a 5 žien sa prihlásilo do tohto ročníka Lopár turnaja v stolnom tenise. Aj s 0. ročníkom bol toto tretí rok, kedy si mohli Žarnovičania prísť v sobotu zahrať. Poslanec mestského zastupiteľstva Štefan Balko prišiel s týmto nápadom ešte v roku 2016. Keď sme sa zaoberali myšlienkou, že hrať s takýmto Lopár turnajom, Lopárom, tak sme si mysleli naivne, že tí skúsenejší, čo už viac majú odohraté, že budú slabší, ale milili sme sa, čiže majú to v rukách skrátka. V kategóriách muži, ženy a štvorhry sa hralo vždy na 2 víťazné sety. Do štvorhier sa prihlásilo 11 mužov, ktorých doplnil ešte štatutár športového klubu Ľuboš Dobrodka. Dvojice sa stretli najskôr v dvoch skupinách po 3. Potom obe lepšie dvojice hrali v štvrťfinále a následne o celkové víťazstvo a o tretie miesto. Bez prehry zvíťazila dvojica Miroslav Zliechovec, Jaroslav Považan, druhé miesto patrilo dvojici Štefan Balko, Ľubomír Hajdóny a tretí bol Jan Sitár a Lukáš Siekela. Zemiakové miesto patrilo dvojici Marian Sedliak a Marian Siekela. Tento rok boli pozvaní aj traja hostia mimo Žarnovice, ktorí si tiež zasúťažili. Jedným z nich bol aj Jan Šulva, ktorý bol aj zároveň najstarším účastníkom turnaja. Stolný tenis nehrávam pravidelne, raz za mesiac sa ukážem medzi kamarátmi. Vyhral som jeden zápas z troch. V súťaži jednotlivcov hrali ženy systémom každá s každou o celkové konečné poradie. Bez prehry zvíťazila Lenka Ďuriaková z mestskej časti Žarnovická Huta. Druhá bola Katarína Považanová, ktorá prehrala len s víťazkou. A tretia s dvomi výhrami a dvomi prehrami skončila Helena Richterová zo Žarnovickej Huty. Viete čo, mňa to veľmi baví. Veľmi ma to baví, no a môj budúci svokor ma k tomu akože vedie a my takto hrávame akože v dedine u nás v Hute. No, takto chodievame piatky si akože zahrať. Je toto prvýkrát, čo ste sa zúčastnili takejto súťaže? Áno, veru áno. A je to super, že hneď aj prvé miesto. Muži hrali systémom každý s každým, najskôr v štyroch, z ktorých postúpili po dvaja a následne hrali semifinále, štvrťfinále, o celkové víťazstvo a o tretie miesto. Bez prehry zvíťazil hosť turnaja Marian Siekela, ktorý vo finále porazil syna Lukáša, ktorý tak skončil na druhom mieste. V súboji o tretie miesto sa stretol minuloročný víťaz Jaroslav Ceglédy s Jaroslavom Muhom. Väčšie šťastie mal Ceglédy, ktorý sa nakoniec postavil na tretí stupienok a ktorý sa stal zároveň najlepším Žarnovičanom v tejto súťaži. Uvítal som pozvanie môjho kolegu, pána prednostu zo Žarnovice. No, páči sa mi to tu veľmi. Ako chodím sem hrávať aj oficiálne zápasy, bo hrávam tretiu ligu za Krupinu. No a tá atmosféra je tu neskutočná a myslím si, že aj oproti 0. ročníku je tu ľudí viacej, myslím si, že je to super turnaj. No dneska to bolo troška ťažšie, lebo boli tu aj títo cudzí, takže to bolo dobré. Bolo také vydrvanejšie, no. Čo hovoríte na to, že ste sa tento rok nestali víťazom? Prečo? Kde bolo? Vôbec ma to nemrzí toto, dobre to bolo. Je to veľmi dobré. Keďže tento ročník bol zatiaľ čo do počtu prihlásených najúspešnejší, je predpoklad, že budúci rok sa môžeme tešiť na tretí ročník v stolnom tenise s takýmto netradičným športovým náradím.